G-R-T-E-A-M. Gauč, ponorenú mám ričvom, rytmom fejtový mám písavý syndrom. Tým, čo šlapu s nami v tom istom, evokovať toto bude šlehu po riskom. Ako máš prísť na to, čo je to za téma? Musíš sledovať riadky a písmená. V tomto neno, v ďalšom sú pokope. Grandiózny rap, teraz ešte aj mozgoje. Deja vu. Zase to búcha granát. Rebode ty do kráľovského rúcha rana. Obsah poctivý a čistý, žiadny tabak. Neurčený pre diskotéky jak extáza. Krása, posun ten mikrofón ASAP. Zapochybuješ, či som z kosti a masa. Spokojný, že toto jedlo nezožere masa. Tento tým nesleduje stado, nerozhadzuje lasa. Grafity lirické sú dôkaz, že umeniu chrbtom nejsme. Roky sme neprispôsobení, vidíš face, ne? Tento joint si uží v ňom kvalitný haze, je excelentne ubalený, jak to fade vie. Aj vďaka nám tu stále rap dýcha. Máš pocit, že si nás už videl mimo zóny? Kramce, riadky, technika, elan, AM, mikrofóny. Kaloty pod riťou, triko s našim logom. Rebel na mikrofóne, ne anonym s Bogom. To preto, lebo nerobíme, čo letí. Experimenty na silu pre tupe deti. Aj takto búcha robí rámus jak rémus. Možno raz prídeš na to, kde je rebus. Takto počúvaj, alebo nehaj tak. Alebo ďalej hľadaj, kým ťa netrafí šlak.